komplexnom prostredí platformy SAP, kde každý objekt v sebe nesie DNA efektívnosti a inovácií, sa môže javiť realizácia zmien ako stavanie zložitej skladačky. Vývojári upravujú kód zákazníckeho vývoja, projektový manažment čelí neľahkej úlohe kontroly, koordinácie a verifikácie ich práce a zákazníci márne čakajú korektné aktualizácie, strácajúc dôveru v spoľahlivosť dodávateľa a jeho subdodávateľov, na ktorých sú závislí. A preto sme tu my, Synchronix. Pomôžeme vám s konfiguráciou a nasadením riešenia štandardnej funkcionality SAP S/4HANA. Kustomizácia štandardnej vlastnosti nenahrádza Solution Manager. Riešenie zabezpečuje podrobnú správu, monitoring a kontrolu zmien vo vašom S/4HANA. Vďaka možnosti podrobného monitoringu a účinného dohľadávania chýb viete včas odhaliť omyly a predísť tak potenciálnym škodám. Prevezmite kontrolu nad svojimi SAP systémami ešte dnes s využitím know-how Synchronixu.